Ahojte milovníci zvierat, moje meno je Jaja a som členkou internetového obchodu ABC Zoo. Dnes si poskladáme túto veľkú a pevnú klietku Omega 2, ktorá je určená na chov stredných alebo veľkých papagájov, ako je napríklad žako sivý alebo amazonian. Rozmery tejto klietky sú dĺžka 71 cm, šírka 56 cm, výška 146 cm a výška klietky s otvorenými dvierkami je 171 cm. Hrúbka drôtu je 4 mm a rozmedzie mriežok je 2,5 cm. Túto verziu klietky si viete zakúpiť aj v iných veľkostiach pod názvom Omega 1, Omega 3 a Omega 4. Je len na vás, aký typ klietky si zvolíte a poďme sa spoločne pozrieť na časti klietky, ktoré sú bočné steny klietky, vrchná mriežka s otvorom, spodná mriežka, nosníky, bočné mriežky, kovový šuflík, bydlá, kolieska a skrutky. Predtým, než začneme so samotným skladaním klietky, je potrebné zabezpečiť si kľúč číslo 17. A ja vám dnes ukážem, že aj my ženy sme schopné poskladať celú kovovú klietku bez chlapa. Ako prvé, s čím začneme, je, že si vezmeme bočnú stenu mriežky a nosníky, ktoré zašrubujeme do spodných otvorov. A kľúčom zaskrutkujeme na doraz. Základ klietky máme poskladaný. Nasleduje vloženie mriežok. Začneme spodnou mriežkou a neskôr bočnými mriežkami. Spodnú mriežku si vložíme do vnútorných políčok. Následne upevníme bočné mriežky, ktoré vsunieme cez záchytné body do dierok. Na vrch mriežok položíme zvyšné nosníky, ktoré zatiaľ neskrutkujeme. Pokračujeme vsadením hornej mriežky, najskôr cez záchytné body, potom do dier nosníkov a už len zaskrutkujeme. Nasleduje umiestnenie bidiel na ľubovoľnú časť mriežky, avšak predtým by som rada podotkla, že v prípade krotkého papagája je možnosť upevnenia bydla na vrchných dvierkach. Keď som sa rozhodla nainštalovať bydlá, prišla som na to, že som dvierka na bočnej mriežke nainštalovala opačne. Takže tým vám chcem povedať, že sa tomu vyvarujte, ušetrí vám to čas, lebo ja to môžem na novo rozobrať a poskladať. Plíšku som si otočila, tak to má v skutočnosti vyzerať. A idem konečne nainštalovať tie bydlá. Na svojich koncoch majú zárezy, medzi ktoré sa vsunie mriežka. Ostáva nám už len vložiť šuflík a zaskrutkovať kolieska. A máme hotovo. Klietka Omega je naozaj kráľovnou vo svojej kategórii. Ak vás zaujala, tak ju a iné chovateľské produkty nájdete na našej webovej stránke www.abczoo.sk. Ak vás nejaká klietka zaujala, poprípade nejaký iný produkt, tak mi ho neváhajte písať do komentárov a ja sa na to určite pozriem. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!